Tak ideme na to. Poď to skúsiť. Môj prvý pokus, neviem, či nie aj v živote. Trošku iba. Pozor! Raz, dva, tri. Samsung. Wow! Nachádzame sa v Bratislave aj so Samsungom a budeme tu robiť Do What You Can Challenge spoločne s profíkom Kristián, ktorý jazdí na skate, a Jakubom. Serus. Čau. Čakajú nás rôzne úlohy a bude to tu veselé. Alebo sa tu rozbijem. Je to možné, že? Presne tak. Serus. Takže ja som si pri vás prichystal malý kvíz, bude sa týkať ohľadne skateboardingu a toto je prvá otázka. Cítime sa ako v škole. No, a ja? Kedy sa skateboarding poprvýkrát objavil na olympijských hrách? OK. Dobre, teraz sa fakt cítim ako v škole. Môžem použiť kamoša na linke? A ja by som typol Tokio v roku 2020. Tak to presne? To je tip? No. Takže správna odpoveď, Jakub má prvý bod. Hej, gratulujem. Pekne. Ty jeden parchant. Máme tu ďalšiu otázku. Tentokrát môžete použiť aj novú funkciu od Galaxy AI. Ktorý typ skateboardu je na nasledujúcej fotografii? Ste ready? OK, sme pripravení, počkaj, nabijeme zbrane. OK, skús. Tak môžete ísť na vec. Hej, OK, ale ja to asi aj poznám. Počkaj, a jak sa to volá? Na tomto mi to ešte ako tak išlo. Longboard to bolo horšie, poznáš to? Mám to, pennyboard. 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 Bolo to 100 sekundy, ale bol som trošku skôr. Ako sa volá základný trik, pri ktorom skateboardista vyskočí a odlepí skateboard od zeme? Za A kickflip, za B hillflip, za C ollie, za D popšovit. Ja dávam Ačko. Dávaš Ačko? Ja by som dal asi Cčko. Vy máte ale super Takže Ačko, Cčko. Takže správna odpoveď je C, je to ollie. Takže ujímaš sa vedenia. Yes. Prepáč. Môžeš ísť domov. Nie, ešte nie. Musíš sa viac snažiť, Jakub. Musíš sa na to pripraviť. Poď, ideš. Tak, Jakub, daj tomu ohňa. Masáž ready. Ďalšia otázka. Ako sa nazýva časť skateboardu, ktorá je zobrazená na nasledujúcej fotografii? Môžeme používať Circle to Search with Google? Ideme na to. Dobre. Je to jemný ťaháčik trošku, ale však prečo nie? Počkaj, hop. Tak, máš to? Okay. Jakub, správna odpoveď. Bol si skôr, pekne, gratulujem, 2-2. Sú to tracky, takže stav je vyrovnaný a ideme na poslednú otázku, finálnu, rozhodujúcu. Som zvedavý. Kto ako prvý reprezentoval Slovenskú republiku v skateboardingu na olympiáde? Vieš? Ja viem. A ja? Richard Turi. Je to tak? Že? Áno. Ale bol si prvý. Ale bol prvý. Takže prvú challenge máme za sebou, poznáme víťaza, bolo to síce napínavé, ale the winner is Jakub. Je to tam. Ak náhodou máte iné zariadenie ako Samsung a chcete si vyskúšať rôzne vychytávky Galaxy AI, tak je to veľmi jednoduché. Cez tento QR kód si môžete stiahnuť appku Try Galaxy a vyskúšať to v svojom telefóne. Mám tu pre vás druhú challenge a tentokrát sa na ten skate pozrieme trošku bližšie, naučím vás sa na ňom odrážať, nejaké možno finty alebo zísť prekažku aspoň, takže ideme na to. Super, počkaj. Prekažka je toto? Hej. To fakt? Nie, aj toto je prekažka. Pre mňa vieš čo Pre prekažka? teba je prekažka aj to. Pre mňa je prekažka toto už, akože pustiť tú nohu odtiaľ. Ako prvé musíme zistiť teda, akú máte pozíciu na tom skate. Sú dve pozície vlastne, je to regular a goofy. Ja som pravák, ale všetko akože futbal kopem ľavou, aj všetko robím ľavou, ešte aj na paddleboarde, či jak sa to volá, wakeboarde. Ideš tak počkaj, už si stal na wakeboarde. Okay. No a to je trošku iné, nie? A skoro podobné. A ty, Jakub? Ja pravou. Ty pravou, OK, super. Takže máte odlišné akoby pozície na tom skate. Ty si regulár a on je goofy. Ešte sa to dá vlastne zistiť takto. Postav sa. Áno, mám ísť domov? Nie. No. Vyčiluj.
OK, šiel si A ty si akoby... čo? Šiel si ľavou dopredu, vieš, že to je prvá noha, ktorou akoby viete srdcia, to sa tak môže, no, niekto to aj tak robí akoby. Ja počkaj, vyskúšam ja teraz jednu. Tak môžeme skúsiť tú jazdu. Tak poď skúsiť, ak by si proste prešiel možno odtiaľto, teda ty ideš tou ľavou, takže si ju dáš niekde sem, medzi pred tie šroby trošku a iba proste sa odrazíš tou pravou, jo? Takto sa dáš. Tak to mám dobrú nohu. Solid celkom. Tak ideme na to. Poď to skúsiť. Môj prvý pokus, neviem, či nie aj v živote. A skús ju vyrovnať, tú prednú. Prednú? Jak ju mám? Skúsi vyrovnať tú prednú? Jasne, počas jazdy, počkaj. Akože keď sa dáš na ten skate, tak si ju trošku akoby vyrovnáš. Dobre, tu vyrovnám nohu. Hej. Chápem. Toto je úplne Easy. to, čo ken tak, akože challenge taký, že sedí to. Dobre, ideme na to. Poď. No, let's go. Musím ísť hore, akože až tu? Ježiš! Zvonky šťastí. Tak Jakub, teraz ty. Dobre, takže... Ty si tou pravou. No. Skús teraz tak, že silnejšie sa ako keby pušnúť. No. Dobre. Teraz vás naučím ako keby trošku zmeniť smer na tom skate. OK. OK? Takže zasa odrazíme. A teraz tú zadnú nohu dáme na ten koniec skateu a trošku ako keby svojou váhou, ako keby prenesieš ju trošku dozadu a tou prednou zmeníš smer. OK. Takhle. Easy? Ideme na to? Ideme na to? Toto je na body, takže kto bude lepší, vyhráva. Viete, hej? Veď to skúste, ja sa budem pozrieť. No dobre, poďme. Tú zadnú nohu. Aha. No. Trošku iba. Si v pohode? Pohode si? Pohode? To boli. To ti fúkať nebudem. Ale ty si to dal? Ty si to dal trochu. Doktora. Ale Kubo, úplne to je koniec. Išli sme do Spišskej na rádiu a sme narapali. Narapali sme, ale nič mu není. Skate tu. Skúsi to na mieste teda. Mám ťa chytiť? Ja ťa môžem ťa chytiť. A skús sa tou váhou, keď ju stlačíš ako keby, tak stále mať tú váhu na tej prednej nohe, vieš, aby sa ti to nestalo, čo teraz, hej? Aj. No. Yes. Dobre. Jak hovorím vám, to nie je hanba, to je odvaha. Dobre, poď. Ja vás obdivujem. Nie, že tu padneš. Daj, Daj si ju du. nakoniec. No. A hop. Aj tu Ty mám, zase- pozri. A idem. Čau. Ideš, dobre. A poď, počkaj, ja ťa odrazím a pôjdeš dopredu a trošku to spravíš, hej? No. Poď. Pozor. To máte veľa úrazov takto, keď sa učíte skateboardovať? No keď sa učíš, tak áno. Ja som mal No. zápestie ako keby dolamané, ale väčšinou nohy akoby... nohy dolamané. Akoby Boli to pán Ma? členky zvrtnuté, vieš, a tak akoby sa stáva často. Aha. Je to heavy, no. Takže túto disciplínu neviem, či ste až tak zvládli. Ale hej, OK. Teraz možno skúsime ako keby iba tak zabrzdiť, že vlastne sa odrazíš zase a tú nohu ako keby dáš znova dolu zo skateu. Ja? Oh yeah. Už si dal strašnú session, skatepark úplne zhorel Zora, že? a ty proste ideš už iba domov, pekne spať. Toto je také celkom blbé, vieš, že keď nevieme akože s Jakubom skateovať a teraz nič nevieme a zrazu A však môžeš aj nič nevedieť a odísť proste len. to je najlepšie vedieť, kedy odísť. Proste si máš iba ten skate a tak ako jemne ho OK. zadupneš. No, trošku viac a tou rukou si to chytíš. K sebe, trošku. OK. No, Tak nejak, hej. yes. Yeah. Dali sme tu strašný oheň, proste tu toto, všetko toto horelo, ľudia vrieskali, skandovali naše mená, odchádzame preč. Jakub, tebe to ide výborne. Je ti to dobre, poď ukáž, jak sa to robí.
No, No, vidíš, ja budem sa otáčať na skate a ty ho budeš dávať potom hore, hej? Leviosa. solid. Keďže chlapcom táto challenge neskutočne išla, Hocikedy dávam im ide. každému po jednom bode, takže je to remíza a tretia challenge rozhodne. Počuj, Kiko, keby sa dalo, že keby si ma vedel na svojom Instagrame označiť, vieš, lebo ja som taký, že ja tak zbieram aj followerov. Že to by šlo? Je Tak to ty o si tebe skater, známe, je to o teba tebe majú, známe, no. kámo. Že ty si skater, vieš, ti dať baby sledujú a tak. Vieš? Ja ti pošlem fotky, dobre? Ty to pridáš, ja to len prezdielam. OK, dobre? OK. Tu pošlem cez Quickshare. Máš Quickshare? Yes. No však ty máš flipku, takže no jasné. OK, dávam ti to, hop. Tam máme aj videjka, dobre, tak to To som ja. Máš? Je to No tam? a potom mám označ, hej? Že ty to pridáš tak kde a mám označiť, dobre? Hej. Nevadí ti to? Ako v pohode, asi hej. Vieš, jak som tam? Gracioso s troma očkami. Viem. Ako ja to nesledujem nejako, ale vieš, že keby som mohol. Máš to? A ak by som zabudol? No ja ti to napíšem, ja ti to určite pripomeniem. Takže pred nami je posledná challenge a máme tu pred sebou tento bank a vašou úlohou bude ho zísť alebo tu spraviť trik. To na vás. Naučil som vás to dobre Môžeme aj cúvať? a môžete aj cúvať do kopca. Takže To bude ťažké, vieš o tom. takto to pôjde. Jasné, tak nejak no. Môžem napísať svojej rodine aspoň? Kto ide prvý? Môžete si dať Rošenbov. Dajme, poďme. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. OK, Zabudol ideš som prvý. povedať, že vždy prehrávam. Čo? Fakt? Vyhral si tento prvý pokus. Myslíš, že to zvládnem, alebo... Tú váhu maj akoby na tej prednej nohe, hej? Zvládneš to. Určite? Žiadne zaváhanie. A to sa mi zdá, jak Mount Everest proste. Si to tak nemal, keď si prvýkrát išiel na skate? Nemal si to tak? Asi nie, no. Si sa narodil, ťa dali rovno vonku a na Nie, skate. však určite som mal nejaké akoby stavy. Ríšo Turi sa bude na olympiáde obracať. Tomu ver. Bože. Pomoc! Yes, Pomoc. dobre. Mama! Oj, Oh yeah! sa ťa aj nechtil. Samsung Pozri, Duo aj Chicken je zatáča čistá všetko. fantázia, Zabrdí. fanúšikovia! Idem až do Prešova. Teraz skús ten skate zdvihnúť. Jak nič, kamarát, jak nič. Hoci kedy, hoci kde. Wow. Dobre, tak ty to máš za sebou. Dobre, ty tiež takisto. Trošku sa odraz stade, aby si to nezabrzdil. A proste tú váhu na tej prednej nohe, hej? Stále. Dobre. Predná noha, váha. Dobre, table to. Ušiel mi skate. Si bol moc vzadu. Hej. Som ti hovoril, váha na prednej nohe, proste. Musíš byť na tej prednej. Hej? Lebo Ešte raz? vieš, že tam ten sklon, tak proste potrebuješ ho nejak vyrovnať tým telom, tou váhou, vieš? Ešte cítiš sa, hej? Nie, že... Ale hej. Ešte raz padnúť môžem. Hej? Nemôžeš, musíš to dať. No, dobre. Solid. Je to tam. Na konci pak môžeš zdvihnúť ten skate. Dáme to spolu, ale že ja ťa nebudem držať, hej? Ale keby padám, tak trošku mi pomôžeš. Hej, trošku ti pomôžem. Nie? Hej, áno. Poď sem viac. Ideme? Ale si sa rozbehnú trošku. Jaj? Dem. Hej, Miurika! Chlugia koty! Hej! Hoci kedy! Takže tretiu challenge máme za sebou, ako ste videli, chalani dali do toho všetko a ja si myslím, že aj táto challenge skončila teda remízou, ale Jakub si odváža z kvízovej challenge 1 bod, takže je to víťaz. Je to tam! Gratulujem. Gratulujem, ale hlavne podľa mňa si odnesol. Pekný výkon. No jasné. Odnesol si presne. Odnesol si najviac šrámov, takže zaslúžene. Jakub, ďakujeme ti krásne, že si tu dnes bol s nami. Kristián,
Tebe patrí obrovské ďakujem, pretože si nás podľa mňa naučil super veci, že? No, akože budeme mať pamiatku, ty vo forme možno vecí na lakti trošku, takých odrenín. Ale nie, budeš mať pamiatku na tento deň, pretože voilà, chceme ti veľmi pekne, hlavne so Samsungom, poďakovať za to, že si bol súčasťou výzvy Do What You Can. Ďakujem. A nech sa páči. S radosťou. Môžeš sa na to pozrieť, je to Samsung Galaxy Z Flip 6! Díky. Díky moc. V pohode. Si rád? Jo, veľmi. Ďakujem. Je to topka. Toto ti ostáva teda z dnešného točenia na pamiatku, tak verím, že to využiješ tak, jak sa patrí. Budem sa snažiť. Super. Sme radi, že ste to dopozerali. Toto je Kristián, toto je Jakub, ja som Samo a sledujte Samsung na všetkých sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalšom challenge. Možno aj Do What You Can. Ahoj. Yes, sir.